Zdravíme všetky hamburgerové deti. Sme tu znova po týždennej pauze. Skončil Game of Thrones, ale my máme dobrú správu. My začíname vlastnú minisériu, ktorá bude inšpirovaná ničím iným ako nadchádzajúcou knihou túto kolegu Roberta, ktorú aj vy môžete podporiť na Startlabe. Linkami to tu úplne zahážeme, takže nemusíte sa báť. Myslím, že väčšina z vás už aj videla linky, keďže hážeme to všade, kde môžeme. Ako sa volá? Kniha sa volá Pokrok bez povolenia. A to tiež určite viete. Chcel som dodať, že podtitul ako zdieľaná ekonomika, crowdfunding a kryptomeny zmenili svet. A táto kniha, ak to ja si môžem dovoliť zhrnúť ako polorecenzent a poloeditor, sa zaoberá trhovými zlyhaniami, niečím, čo ekonomická teória vyselektovala, alebo taký konsenzus ekonomickej teórie je, že toto sú také nastavenia trhu alebo udalosti, keď jednoducho ten trh nie je efektívny a musí sa nejakým spôsobom zasiahnuť. A ty práve tam to trochu napádaš. To sú ako keby také tri hlavné myšlienkové prúdy, ktoré idú tou knihou. Tie tri trhové zlyhania ako informačná asymetria, problém verejných statkov a poskytovanie služieb práva a poriadku by sme to mohli nazvať. A ja vždycky ukazujem pri každom tomto zlyhaní, ako ho ekonomia definujú, ako zvyčajne na ne reagujú, teda aké intervencie odporúčajú. A potom ukazujem, že prišli nejaké moderné technológie, ktoré tieto zlyhania tak trošku pomáhajú keby znižovať alebo až riešiť. Ale aby sme vás nezahltili všetkým naraz, tak práve preto máme minisériu. A v tomto prvom dieli sa vlastne pozrieme na tú prvé zlyhanie a tým je práve informačná asymetria. Ten názov niečo napovedá, ale skús možno na nejakom príklade prezentovať, že čo tá väčšia časť ekonomickej teórie hovorí o informačnej asymetrii. Tak poviem, úplne najlepší príklad použil vlastne autor tejto teórie, ktorý napísal článok, ktorý sa volá Market for Lemons, čo je vlastne akýby nejaký trh s ojazdenými autami. A tá teória, ako napovedá ten názov, ako si povedal, hovorí o tom, že rôzne strany na tom trhu majú rôznu mieru informovania sa o tom, o čom sa ide obchodovať. Teda konkrétne na tom trhu s ojazdenými autami, človek, ktorý to auto predáva, ktorý ho predtým vlastnil, ktorý na ňom jazdil, má logicky viacej informácií o tom aute, či náhodou nebolo burané, či nemá nejaké skryté závady, či niekto náhodou nespravil s tachometrom nejaké nepekné veci. A na druhej strane ten zákazník tieto informácie nemá. A teraz tam vzniká nejaký problém, pretože ak zákazník nemá nejaké dostatočné informácie, tak nie je taký ochotný platiť za, povedzme, to ojazdené auto takú vysokú sumu. Na druhej strane ten vlastník toho auta, on tie informácie má, on vie, aké je hodné to auto, koľko peňazí by malo stať. A on nie je zase ochotný zaplatiť tú zníženú sumu, ktorú sú ochotní platiť zákazníci. A keď takáto situácia nastane na trhu, tak môže sa taká vec, že jednoducho tí ľudia, ktorí majú tie kvalitné auta, si povedia, že no ja za takúto nízku cenu nie som ochotný predávať tým zákazníkom, ktorí nemajú tú informáciu a preto sú ochotní platiť iba málo peňazí. A ostanú na tom trhu iba tí s tými nekvalitnými autami. A takouto špirálou sa ten trh akoby nejak zrúti a nakoniec celý trh sa rozpadne a nedôjde k nejakým obojstranne výhodným výmenám, čo vlastne je niečo, čo chceme a čo máme radi my ekonomovia, alebo to je to, čo generuje ten blahobyt a prosperitu, keď ľudia vymeniajú si veci. No ale práve v tomto príklade zase nejaké veľké štátne zasi nevidíme a ten trh s ojazdenými autami nejakým spôsobom funguje, takže ono, tam sa niečo deje. Hej, ono to je sranda, že vlastne aj samotný ten Akerlov on v tom článku aj popísal rôzne iné mechanizmy, ako tí obchodníci alebo ľudia, ktorí sú v tomto biznise s predajom ojazdených aut, ako riešia tento problém alebo snažia sa ho znižovať. Hej? Existuje niečo, čo sa nazýva záruky, čo určite poznáte. Existujú nejaké možnosti prehliadok aut, že nejaká tretia strana nezainteresovaná príde k tomu autu a ona ho prehliadne. A ďalšie takéto, alebo nejaká značka toho autosalónu, ktorý sa snaží zlepšiť svoju reputáciu a nedovolí si predať nejaké nekvalitné auto. A takéto ďalšie nejaké mechanizmy, ktoré sa snažia tú informačnú asymetriu znižovať. No ale veľmi často je tento argument práve argumentom na zavedenie nejakého regulátora, ktorý by mal byť takým tým prostredníkom a mal by dohliadať na to, že ten, kto má menej tých informácií, kto je ako keby slabší v tom vzťahu, aby nebol poškodený. Zvykne sa to nazývať, že ochrana spotrebiteľa. Že príde štát, ktorý zavedie regulácie, zavedie nejaký štandard, zavedie nejaké skúšky, zavedie nejaké podmienky, ktoré musia splniť tí, ktorí chcú vstúpiť na ten trh a niečo tam začne ponúkať. A tento štandard zabezpečí to, že sa vyrovná tá informačná hladina a že budú na tom trhu iba kvalitní producenti a tie nekvalitní sa tam nedostanú. A teda nebude dochádzať k tej špirále. A tak ono to môže byť aj naopak, že nie len spotrebitelia, ale ja neviem, napríklad pri životnom poistení ja lepšie viem, že či koľko fajčím, koľko pijem a aké sú rizika, či zomrem v 50-ke alebo nie oproti poisťovni. Čiže
V podstate nedá sa povedať, že to je len spotrebiteľ versus predávajúci, ale v podstate je to... Určite, určite. To sa volá samozrejme adverse selection, alebo je podobne, ako, taký, ako sa to prekladá, nejaký taký nepriateľský výber, alebo jednoducho, aj, že aj. Ako keby budú mať väčšiu motiváciu sa poistivať tí ľudia, ktorí majú nejakú predispozíciu, alebo vedia, že sa nespravajú pekne k svojmu zdraviu, ako tí, ktorí sa spravajú na druhej strane pekne a bude dochádzať k nejakému posunu poistencov tej poisťovne smerom k tým ľuďom, ktorí nemajú to najlepšie zdravie alebo nemajú najlepšiu životosprávu. Každopádne, ale na informačnú asymetriu existujú odpovede v podobe regulátora, existujú odpovede v podobe nejakých trhových služieb, ako si ty spomínal v prípade napríklad tých ojazdených aut. Čiže sú nejaké mechanizmy, ktoré s tým sa zaoberajú, ale ty práve v tej knihe riešiš, že technologická revolúcia, alebo jak potom povedz, ak máš nejaký konkrétny názov na to, zásadným spôsobom posunula tento problém, alebo nie, že posunula, ale výrazne vylepšila výsledok informačnej asymetrie. To je tá otázka, že keď o tom sa rozprávam s nejakými ľuďmi, tak oni mi povedia, že to, že prišli tieto platformy a táto technologická revolúcia, že v zásade sa akoby nestalo nič nové, iba tie staré spôsoby riešenia tohto problému sme nejak vylepšili a niektorí hovoria, že toto je niečo úplne nové, hej, že to prišiel internet, prišli tie platformy a že to je niečo, čo tu predtým nebolo. Ja sám akoby nemám úplne rozhodnuté, že ktorá z týchto dvoch interpretácií je tá správna, lebo hej, na tie platformy sa dá pozerať ako, ja neviem, v minulosti sme mali zlaté stránky alebo podobné nejaké kvázi technológie, ktoré tiež pomáhali ako keby párovať ľudí, ktorí ponúkajú služby a ľudí, ktorí tie služby chcú spotrebovať. Dnes tu máme platformy, o ktorých určite ste počuli, ako Uber alebo Airbnb, ktoré poskytujú v zásade podobné služby. Hej, informujú obidve strany o tom, že existuje, neviem, voľná izba alebo človek, ktorý chce niekoho odviesť, a na druhej strane, že existuje zákazník, ktorý chce tieto služby využívať. Trošku podľa mňa skočil dopredu, skús ale povedať viac, čo je to za platforma. A platforma je nejaký taký digitálny priestor alebo nejaké také digitálne trhovisko, kde sa stretá ponuka a dopyt. Teda stretajú sa tam, ako som povedal, ľudia, ktorí napríklad majú voľnú izbu alebo majú voľný čas a majú dostupné auto, a ľudia, ktorí majú ochotu tieto služby spotrebovať. A to, čo robí tá platforma, čím je jedinečná, že vlastne ona sa naučila akoby dosahovať zisk tým, že znižuje niečo, čo ekonomovia nazývajú transakčné náklady. A ja som si vytvoril takú mnemotechnickú pomôcku, že čo sú to tie transakčné náklady. To sú náklady na 3D. Náklady na dohľadávanie, že tie strany sa musia nejak dozvedieť, že niekto nejakú službu ponúka a na druhej strane, že niekto nejakú službu chce spotrebovať. Hej. Potom sú to náklady na dohadovanie, tie dve strany sa musia dohodnúť na nejakých podmienkách, musia sa dohodnúť, že za čo si budú platiť, koľko si budú platiť a podobne. A potom je tá tretia časť nákladov transakčných na vytváranie dôvery. A toto je práve tá, poviem, najdôležitejšia časť tých transakčných nákladov, ktoré pomohli tie platformy znížiť, lebo tu práve ako keby tým, že dosahujú zisk alebo snažia sa dosahnuť zisk, musia znižovať tú informačnú asymetriu. Teda to, na čo sme sa na začiatku začali baviť. Tak dajme si rovno príklad z týchto konkrétnych platform, nehovoríme o jazdených autách, ale povedzme napríklad ubytovanie. Aká tam bola informačná asymetria a akým spôsobom ju platformy, napríklad po obdobe Airbnb, odstraňuje alebo vylepšuje? Hej, myslím, že tam bola akby naozaj veľká informačná asymetria, lebo ja keď som bol malý, tak mne mama vždy hovorila, že nikdy nechoď k nikomu cudzemu domov a nikoho k sebe cudzieho nepúšťaj. Aj tak si chodil. Lebo človek nevie, akoby, čo to je za človeka, keď idete k niekomu cudzemu domov, čo tam má, či tam nemá nejakú mučiareň, či nemá nejakú pivnicu, kde vás môže zatvoriť a už nikdy nepustiť vonku. A na druhej strane, keď vy ste ten, kto ide k niekomu, alebo vy ste ten, ktorý má pustiť niekoho k sebe domov, tak neviete, čo to je za človeka, či náhodou nemá v rúbsaku nejakú mačetu a nemôže to skončiť zle. Takže je tam nejaká informačná asymetria, že jedna strana druhej strane nemusí dôverovať. A práve tie platformy začali používať množstvo mechanizmov na to, aby vytvorili dôveru medzi tými stranami, aby tú informačnú asymetriu znížili. A sú to také mechanizmy, aké určite poznáte, ako vzájomné hodnotenie sa nejakými hviezdičkami, alebo hodnotenie sa aj slovne, ako tie strany boli spokojné s tým, ako tá protistrana splnila tú svoju časť služieb. Ale potom, ja hovorím, že toto je iba taký, akéby taká špička ľadovca, lebo tie platformy si vytvorili akoby celý ekosystém, naozaj množstva mechanizmov, nástrojov, ako sa snažia zabezpečiť tú dôveru a zabezpečiť to, že tie strany dodržia to, na čom sa dohodli. Čiže máme Airbnb, ktoré vieš dohľadávať, to asi každému jasné, je tam nejaký search, zapíše si
nájdeš. Druhé si čo hovoril? Druhé do? Dohadovanie sa. Teda on vám pomôže, akéby nejak sa dohodnú na tej cene. Tam vlastne uzatvoríte celú tú zmluvu, ktorá má množstvo parametrov, iba pár klikmi a celé to akéby trvá veľmi, veľmi... Čiže nemusíme riešiť na koľko dní, za akú cenu, nemusíte spísovať zmluvu. Bude tam hostelné prádlo, nebude, môžem tam nechať zvratky na zemi, nemôžem. A je to tam všetko. No a tretie je vlastne to, čo sme sa bavili, dôvera. Hej. A hovorím, na tej platforme akoby ten človek si nemusí hneď všimnúť všetky tie nástroje a mechanizmy, ako, akými sa to snaží, akými sa snaží tá platforma vytvárať tú dôveru. Hej. A môj taký obľúbený príklad je, že ako vlastne platformy, konkrétne na tom Airbnb, navrhovala alebo ako vytvárala prvý kontakt medzi tými ľuďmi, ktorí majú sa stretnúť v nejakom dome. Hej. Že prvý kontakt, ako sa vlastne dajú do reči. Tak experimentovala s rôznymi nastaveniami, kedy akoby nechala veľký priestor na nejaké otázky, veľký priestor na diskusiu a tí ľudia začali akoby tam veľmi dopodrobná rozoberať, že prečo testujú, s kým testujú, aké majú problémy. Potom skúsila aj opačný prístup, kde naozaj tie informácie veľmi zhmotnila do iba nejakých pár viet a obidva tieto prístupy sa ukazovalo, že medzi tými ľuďmi sa nevytvorí nejaká dôvera. Že práve nejaký taký akoby stredný prístup, ten box, kde sa môžu akoby vpisovať nejaké informácie, má priestor na pár viet. Sú tam nejaké odporúčané otázky, na ktoré má ten človek odpovedať, že prečo prichádza do mesta, s kým prichádza a prečo si vybral toto ubytovanie. Práve napríklad toto nastavenie sa ukázalo, že vytvára najväčšiu dôveru medzi tými ľuďmi. Teda naozaj akoby tie platformy experimentujú a konkrétne na tomto prístupe pracovali s univerzitami v zahraničí. Teda... No ale povedzme, že ja nie som ekonomický, teoretický ekonóm, nezaujímajú ma názory mŕtvych ekonómov, ktoré ty sa tu snažíš proste vyvrátiť a zrušiť. Čo to ale znamená pre ekonomiku, pre bežného človeka, že technológie takýmto spôsobom umožňujú redukovať informačnú asymetriu? Znamená to veľa vecí, lebo svet, v ktorom žijeme, nie je úplne optimálny. Máme tu už nejaké existujúce regulácie, už niekto sa snažil znižovať tú informačnú asymetriu a robil to väčšinou práve štát a nerobil to vždy úplne najlepšie. Vieme, aké množstvo problémov majú politici, úradníci, keď nie vždy im leží na srdci naše blaho. A inými slovami, akoby v tej ekonomike už existuje množstvo regulácií a keď prišli tieto platformy, tak oni si nerobili veľmi ťažkú hlavu so všetkými ich plneniami, hej? Lebo na jednej strane to nemohli robiť, lebo väčšina ľudí, ktorí na týchto platformách poskytujú služby, sú nejakí voľnočasoví ľudia, ktorí jednoducho nemajú čas a kapacitu na to všetky tieto staré regulácie plniť. A na druhej strane mali k dispozícii tie nové súkromné regulácie, ktorými prišli tie platformy a ktoré zabezpečovali to, že tá služba na tej platforme bude bezpečná a kvalitná. Teda odrazu vznikla taká zaujímavá situácia, že mali sme tu, alebo stále máme, nejakú ekonomiku, kde odrazu platia akoby dva nejaké regulačné rámce a existuje medzi nimi nejaká konkurencia a je to ten zákazník, ten človek, ktorý sa rozhodne využiť či už služby platformy alebo služby klasických, povedzme, hotelierov, ktorí podliehajú verejnej regulácii a týmto spôsobom akoby existuje konkurencia medzi tými regulačnými rámcami. Ja by som to možno doplnil, že dajme príklad taxikárov, čo je asi ten úplne prima, najvyšší príklad, o ktorom sa môžeme baviť, že je tam nejaká informačná asymetria. Prídem do cudzieho mesta, neviem, koľko je zo stanice autobusovej na vlakovú stanicu, koľko to zhruba má stáť, nemám telefónne čísla, vidím len nejaký papierik na stĺpe, na ktorý viem zavolať. Čiže všetky nevýhody sú na mojej strane. S tým taxikárom sa pravdepodobne už nikdy v živote nestretnem, takže má nado mňou úplnú moc. No a tu štát teda vymyslel nejaké regulácie, ktoré majú znižovať túto informačnú asymetriu, že majú musieť mať cenník na dverách a označenie taxameter. A psychotesty a taxameter a XY veci. Napriek tomu teda vidíme, že to nepríliš alebo do značnej miery nefungovalo. A to nie je iba slovenský prípad, akože takéto historky sa rozprávajú o taxikároch prakticky všade, že každá krajina má nejaký taký svoj. No a teraz ja tu ako keby vidím dve výhody. Že za prvé, ako ty si hovoril, že vznikli alternatívne súkromné regulácie v podobe Uberu a Taxify a ja si môžem vybrať, či chcem využiť teda toho štátne regulovaného taxikára s týmto súborom pravidiel, alebo si využijem toho neštátneho taxikára, ak to tak môžem nazvať, ktorý má ten súkromný súbor pravidiel, ktorý je vlastne len na základe nejakej aplikácie. Ale to je len jedna výhoda. Druhá výhoda je, že vďaka tomu, že ten systém tých štátnych taxikárov nebol úplne efektívny, ľudia sa báli, nechceli byť okradnutí, ceny boli o niečo vyššie, ako by možno chceli, tak časť, ktoré by sa mohli uskutočniť, sa neuskutočnili. A
tým, jak prišiel Uber Taxify, tak vlastne ľudia, ktorí, časť ľudí, ktorí dovtedy chodili MHDčkou, tak napríklad prešli do tohto. Čiže narastol aj celkovo ten balík, tá veľkosť služieb tých výmen, ktoré sa uskutočnili v ekonomike. Na toto existujú úplne super data z New York City, kde tá regulácia tých taxikárov bola ešte oveľa prísnejšia, ako máme tu, ako sme mali tu na Slovensku. Tam sa reguloval aj maximálny počet vodičov, ktorí môžu jazdiť v tom meste. Bolo tam také licencie, ktoré sa nazývajú, alebo stále sú licencie, ktoré sa nazývajú medailóny. A jednoducho sú také grafy, ktoré ukazujú, že koľko jazd sa uskutočnilo v tom meste taxikármi za jeden mesiac. Že to nejak okcilovalo okolo, neviem, 13 miliónov jazd asi. A potom je tam situácia, keď tam nabehol Uber a ostatné platformy a bolo naozaj vidno, že v priebehu 3 rokov dobehli v počte jazd týchto taxikárov a ešte ich predbehli. Zároveň taxikári trochu klesli. Ale čo je najdôležitejšie, keď si zrátame, koľko jazd sa uskutočnilo za mesiac, tak vďaka príchodu týchto nových aplikácií je to skoro dvojnásobok. Teda to je to, čo si ty hovoril, že akoby odrazu tu máme nový blahobyt, lebo sa uskutočnilo dvakrát viacej dobrovoľných výmen. Čo vlastne nie len prípad taxíkov, ale povedzme, že aj viac ubytovaní, viac ľudí vycestuje, pretože zrazu majú oveľa širšiu škálu toho, akým spôsobom a kde sa... A to sme momentálne zažili aj na Slovensku, keďže prebiehajú majstrovstvá sveta, už tam Slovensko moc nefiguruje, ale sú to majstrovstvá sveta v hokeji. A to je práve problém pre mesta, keď vznikne takýto event, že jednoducho hotely nie sú nafukovacie, ale odrazu príde veľké množstvo fanúšikov. A práve v takýchto situáciách pomáhajú práve platformy ako napríklad Airbnb, kde úplne obyčajní ľudia, ktorí majú voľnú izbu, alebo dokonca som počúval o ľuďoch, ktorí mali celý svoj byt, kde bývali, ale rozhodli sa pre ten čas, keď sú majstrovstvá, sa presťahovať neviem, k svojej babke a svoj byt prenajať nejakým fanúšikom a takýmto spôsobom si zarobili niekoľko tisíc eur. Hej. Že toto je práve ďalšia taká výhoda tej zdieľanej ekonomiky, že pomáha akoby v čase boomu, nejakého vysokého dopytu, nafukovať tú ponuku. Pričom asi by som dodal, že tie technológie nevymysleli tú zdieľanú ekonomiku nakoniec. Svoju chalupu zdieľali už vo filme Slunce seno, ale skôr tie technológie, teda ako ty si spomínal, výrazným spôsobom pomohli preklenúť tie mnohé priepaste, ktoré sa medzi tým... To je tá otázka, čo som hovoril na začiatku, že či je to niečo akoby úplne nové, alebo si je to iba vylepšenie niečoho, čo sme v minulosti robili. A je tam niečo taký hlavný rozdiel, že áno, v minulosti sa veľa zdieľalo, a zdieľalo sa hlavne ako keby v nejakých takých menších komunitách, nejakých menších dedinkách, kde sa tí ľudia poznali a jednoducho nejakým spôsobom si dôverovali. Ale dnes vďaka týmto platformám odrazu ja môžem zdieľať s úplne cudzými ľuďmi, hej, že tu prídu, neviem, nejakí Fíni, Švédi, čo v minulosti nebolo až takým štandardom, hej, že v tom filme to možno, že tam nejakým Nemcom niečo prenajímali, ale nebolo to úplne štandardom, že v anonymnom mieste, kde nikoho nepoznáte, odrazu prídete k niekomu cudzemu proste bývať, hej. Týmto myslím, podľa mňa môžeme uzavrať, aby sme všetko neprezradili, aby si niekto tú knihu aj kúpil. Ak chcete urobiť tak predstihu, tak opakujeme na Startlabe, dá sa prispieť a jedna z odmien za prispenie je aj teda samotná kniha Pokrok bez povolenia a v ďalšom dieli si povieme o nej niečo viac. Takže, ďakujeme, dovidenia.